Dialga, majster času z regiónu Sinoch. Dialga je legendárny Pokémon typu Steel a Dragon, známy ako vládca času. Podľa Pokédexu sa v momente jeho zrodenia začal pohyb samotného času, preto je často zobrazovaný ako božská bytosť alebo časové stvorenie. Má schopnosť ovládať tok času, cestovať do minulosti aj budúcnosti a dokonca čas úplne zastaviť. Podľa mýtov bije v jeho hrudi srdce času. Pokiaľ funguje, svet sa hýbe ďalej. V regióne Hisui, starodávna verzia Sinoch, bol Dialga uctievaný ako božstvo. Práve jeho príchod mal podľa legend spustiť tok tzv. Rieky času. Vo svete Pokémonov patrí Dialga k trojici stvoriteľov spolu s Palkiou a Giratinom, ktorých stvoril samotný Arceus. V Pokémon Legends Arceus sa Dialga objavuje vo svojej origin forme. Dizajn je inšpirovaný ciferníkom či časovým mechanizmom a práve v tejto podobe ukazuje svoju pravú, takmer božskú silu. Objavil sa aj v Pokémon Rise of Darkrai, kde súperi s Palkiou. Ich konflikt ohrozuje rovnováhu priestoru a času. V Mystery Dungeon sérii existuje zatemnená verzia Dialgy, známa ako Primal Dialga, kde pod vplyvom zastaveného času stráca rozum aj kontrolu. Dialga je nielen legendárnym Pokémonom, ale doslova stelesnením času a jeho prítomnosť vo svete Pokémonov je vždy znakom, že sa deje niečo obrovské. Napíš do komentára Pokémona, ktorého by si chcel vidieť v tomto krátkom spracovaní.